Dobrý deň, moje meno je Lukáš Kakalejčík a som marketingový špecialista v spoločnosti Room Assistant. Room Assistant je mobilná aplikácia pre hotely, vďaka ktorej môže byť aj váš hotel v aktívnom spojení s hostiami počas ich návštevy. Viac ako 90% vašich hostí má dnes smartfón alebo tablet. Tak prečo to nevyužiť? Používaním aplikácie Room Assistant môžete byť s vašimi hostiami v spojení v reálnom čase práve vtedy, keď to vy alebo oni potrebujú. A nezáleží na tom, či sa práve nachádzajú alebo nenachádzajú v hoteli. Rezervačné systémy ako Booking.com vás oberajú o maržu, ktorú im musíte platiť za sprostredkovanie hostí. Preto ak chcete zvýšiť svoj zisk, musíte sa zamerať na zvýšenie predaja svojich služieb. A to vám umožní Room Assistant. Okrem toho sa môžete učiť a zlepšovať vďaka spätnej väzbe, ktorú vám vaši hostia poskytnú. S Room Assistantom máte vlastnú aplikáciu na mieru. Nemusíte však platiť nič za jej vývoj. Aplikácia pokrie všetky služby, ktoré ponúkate. Navyše ju vieme upraviť vizuálne, či už sa jedná o použité farby, logo alebo fotografie v aplikácii. Okrem toho vám v prípade záujmu vieme pripraviť aplikáciu v obchode Google a Apple Store s menom a logom vášho hotela. Oslovte hostí hromadnou správou s aktuálnou akciovou ponukou. Nechajte ich rezervovať si vaše služby, ako napríklad masáž či splov v reštaurácii 2 klikmi. Okrem toho hostia môžu chatovať s recepciou a inými oddeleniami, privolať si taxík, upratovaciu či hotelovú službu. Počas výletov určite ocenia 2D a 3D mapy. Okrem toho im môžete umožniť ohodnotiť jednotlivé oblasti v rámci vášho hotela, ako napríklad čistotu hotela či ochotu personálu. Prostredníctvom aplikácie sa môže host stať vašim fanúšikom na rôznych sociálnych sieťach a rovnako zdieľať svoje zážitky z pobytu u vás, čím vám urobí reklamu medzi svojimi priateľmi. Hotelom nechceme dať do rúk iba nástroj, no chceme ich naučiť využívať tento nástroj efektívne. Myslíme si totiž, že hotely budú našimi klientmi iba vtedy, ak im aplikácia prinesie hodnotu. Z tohto dôvodu našim klientom poskytujeme školiace videá a manuály, pravidelne píšeme užitočné články na našom blogu, pripravujeme e-booky a akadémiu. To všetko bezplatne. Implementácia vám nezaberie žiaden čas, pretože aplikáciu pre vás nastavíme a spustíme my. Vďaka tomu ju môžete začať používať v priebehu 3 dní. Poďme si to zhrnúť. S Room Assistantom má váš hotel mobilnú aplikáciu na mieru za zlomok ceny. Vďaka nej môžete osloviť hostí v reálnom čase a zvýšiť tak predaj svojich služieb. Okrem aplikácie dostanete prístup k materiálom, ktoré vás naučia pracovať s ňou efektívne. Nastavenie a implementácia prebieha v našej réžii, takže aplikáciu budete môcť využívať okamžite. Tak čo, pridáte sa k evolúcii v hoteliarstve?